Nevidím nič. Pavor Nocturnus. Dnešný zvuk. Do piče. OK. Horovka ako kokot zatiaľ, no. Som zvedavý, že tam bude. Je tam menšie skočia sa do grcam. Toto nebude horovka podľa mňa, to bude slabé ako kokot. Ticho? Dobrí ľudia, musíme ísť dole a takže ľudia, ktorí sa teraz prišli, vítam vás tu veľkých za follow, vítam nových, cením starých, ďakujem za nové suby, dík za tipsy, blázni. A táto hra, keď neviete o čom to je. Takže, vieme, že hráme za ženu, vieme, že sme v hoteli, máme nočné mori a vždy, keď vstaneme, ideme do tohto skrúbeného výťahu do podzemia, do garáže alebo do pivníc a hľadáme kľúče od týchto bytov. OK? To robíme momentálne. Tam isto nejdem, to mám pič ťažko. Idem radšej doľava alebo doprava, to jebem. Ty kokore, čo? Čo ti jebe? Ako tak si poviem, že také mám zimu riavky, že si to nevieš ani predstaviť. Ty kokot. Fuj do piče. Čo ale hry sa nezlaknem, to že prišiel do nej, to je, vieš. To sa zlakne aj hocikdo. Vy si to počuli ako ľudia? Dosť náhlas si to počuli alebo nie? Ešte ryb z dúhatka, čo tebe som sa obdrel, vieš čo? Ticho, ticho teraz, ticho. To vypadá teda, ty kokot. Čo ti jebe? Pán Rindík. Čo ti jebe? To bolo také priebané načasovanie, chlapci. Moji odebalo mi adlo skoro. Jeble zvuky sú tu jak kokot, chlapci. Jeble jak kokot. Nemám žiadne kľúče, ty kokos. Žiadne, ale. Ani od týchto nič som nebral, beral som iba sviečky. Dá sa ja zvyknúť, 100%. Ticho. Si priebaný. Bex, že? Ja som na Bexo. Potom si aspoň fakt chvíľku pauzu od tej hry. Mal by som to na chvíľu escape a počkať iba tak na miesto. Ježiši. To už nie je smiešné, chápeš? To už ani nie je smiešné. Furt. Fuj, zimorávky máme kokot. Čo to kurva? Nie, tam už nejdem. Jebla chlopanie priebané. A ľudia... Prosím. Teraz sme vpravo sme ešte neboli. Ideme to odhaliť niečo nové? To tam asi všetko, už by sme nemali lakať, už je to v pohode. Už to si vidím úplne, že bez pretlaku. Myslím teda. Už by to nemalo byť zle. A ne, nemám ísť.
Počúvať, že sa normálne bylo s tou hrou, rozumieš? Toto sa bylo s tou hrou. Takže najskôr... Počúvaj, to ti jebe. Najskôr šuškal tento idiot, hneď za tým začala tá kurva utekať a hneď za to začalo klopanie, ako... Dobre. Ticho? Ticho? Prosím. Prosím. Bož! Prosím. Nie. Nemá energiu, chápeš? Ja tam nejdem, 100%. Tam isto nejdem. Kde to nájdem? Jak mám ísť okolo hentej kúre vyjebané, chápeš? To podí sa aj tam? I tam, že? Kurva vyjebaná, prosím. Píšete jeble čísla do chatu. Toto vôbec neplatilo, kamarátko. Toto vôbec neplatilo. Nebol som pripravený. Teraz by som to zvládol. Nie! To nemôžem otvoriť, ľudia. Otvorím to, ľudia, OK? Otváram to. Prosím! Hej, ty kurva, poj! To nič nebude asi. A doľava. OK, tady to sme prišli, tu by sme mali prísť, ukáž. Hej, tu sme prišli. Takže skúsim ísť touto stranou. Nie! Prosím, rest! Čo to kurva bolo za zvuk? Fuj. Fuj, ty kovo, to je odporné, sledujte, on to rozjebe s tou. Trošku ma trhlo, ale nič extrém, kápo. Dík za 6 brah. Dobre. Karma iné sa zabudíte, chlapci. Ja sa nebojím ničoho už, ti hovorím. Už sme pohodičke. Ale táto miestnosť, možno, na rýchlovku, OK. No teraz vám poviem, že som ma zlákol. Teraz som ma fakt zlákol, ako prvýkrát asi dneska. Všetko ostatné som hral na vás. Normálne som sa kúkal do hry, že to na mňa... Normálne som sa kúkal do hry, že čo na mňa vybehlo, jaká kurva vyjebaná, a to Vexo. Doprava, doľava, hneď doprava, sem. Ja som ešte nevidel sa pohnúť ani raz, ty kokot. Keď na mňa vyblafne, tak sa dogrcam, ale... Ja už som byť v tom krásnom byte voňavom a nie v týchto kokotinách. Tu je čo predo mnou? To zase padne? Nie, nice. Skurvená kostra. Má sa dobre, má sa dobre. Vexo je tak, jedna dočka. Takže pravý hore alebo pravý dole. Takže ideme. Ty kokos skurvený. Chlapci moji. Nedávam si sluchátka teraz chvíľku. Že 0,10? No to je kúpelka, to je kúpelka, isto tam nejdem. Prečo prestal tá kurva spievať? Ja tam nejdem, ja to 100% tam nejdem. 100% do tých dverí nejdem, ľudia.
Bojím sa aj toho maca a bojím sa aj tých dverí, chápeš? Odtiaľ tam sa tá kurva spievala a sú pootvorené. To znamená, že tam je a niečo ja nevidím. Čo mám spraviť ľudia? Ja si tam dám slúchať. Ľudia, Bush. Buď si tam dole slúchatka, otvorím tie dvere, zavriem si oči, vybehnem tam a nechám to na vás, alebo neviem, ako mám spraviť, ja to nemôžem ísť. Tak chcem ako koniec srandy, vlastne tu je koniec srandy, chápeš? Tu, predo mnou je koniec srandy a hen tam je koniec srandy, čo tam svieti. Lebo ten maco sa isto pohne. Bush? Jaký Bush? Čo s Bushom? Dobre, kľud. Dúfam, že za ním niekto bude, za tým macom, ja tam nemôžem ísť, chlapci. Ty kúkú, je maj zle. Ticho, ona ide za mnou. Hore, prosím. Odmietam hrať, ak príde za mnou. Tá kurva vyjebaná. Nejdem tam, 100%. Ja čakám, keď ja to mám byť, že to ja nechám. Kde som? Som kam ušiel? Čo tebe, to som kam ušiel? Ty kurva malá vyjebaná špinavá suka. Detská retardovaná jebla kurva. Už nebudem škrkať nikdy, to mám pič, ja budem po tme aj kokot. Prosím, dúfam, že nič nebude, prosím. Prosím, reznekuj sa tam. Prosím. Počuli ste, čo bolo vedľa mňa? Zbabelec. No tak nič, tu sme skončili. Kladám to. Tu sme skončili, tam ja na 100% nejdem. Tam nejdem, musím dať pauzu na chvíľu. Tam nejdem, dávam si dole slúchadko si dávam a tam nejdem, 100%. Zbabelec. Ľudia, potom to, keď náhodou sa zlaknem ešte raz a vypnem to, tak nebude horovka dneska. Mám to plné zuby, jebem na to, mám to píči. Má byť horor na dneska, hráme už asi 2 hodiny horor a už aj kľudne vypnem. Vôbec mám to nenasere. Úplne to budem mať píči. Úplne s čistým šítom to vypnem. S čistým. Úplne na kompletku, chápeš? Čo teraz? Ideme tam. Ešte na chvíľu pauzu, ešte chvíľku pokec. Nepozeraj sa za seba. Čiže si predstav, že to je halúzia kokoda to vyjebaná hra. A tie počuješ tie zvuky? To normálne ty kokot zrazu. To normálne sa tam iba plížiš, nemám tu zapalovač ty kokot. Zrazu proste iba škrkneš a zrazu proste... Chápeš? Takéto pičoviny proste. Ideme na to, OK. Takže pokračujeme, hej. Nemôžem... Nie, please! Tam je iba kostra. Pavok. Nocturnus. Pavor. Nocturnus. Wingardium Leviosa. Že len to hovor nahlas, si prílož nejakého démona, to mi aj nehovor. Drž piču. Nočný úľak Pavol Nocturnus je neuróza detí prevažne od 2 do 10 rokov, prejavuje sa náhlymi stavmi úzkosti v noci, kde začína zo spánku kričať, niekedy vyskakuje z lôžka, alebo má široko roztvorené oči, stav trvá aj niekoľko minút, skončí samovolným a čo si kokot? Samovolným alebo násilným prebudením rodičmi, niekedy dieťa hneď pokojne zaspáva, čo ti jebe. Musím ísť ešte sem do týchto dverí, ľudia, čo? Ale tam je tma ako ľudia, a nemám sviečku, ja to nemôžem ísť. Ľudia, kto teraz prišiel, tak toto sú dvere, kde sme celý čas počuli odtiaľ zvuky a videli sme cez škáru pod dverami nejaké vyjebané obrysy, rozumieš? A škriekal tam nejaký démonský vyjebaný satanský hlas, takže tam nemôžem ísť, chápeš?
Dúfam, že toto je posledné, čo robíme v tejto skurvenej, nepríjemnej hre. Tam je tá kurva vyjebaná, 100%. Toto padne. Pička, čo si myslíš, že som jebli? Boli ma hrdlo jak kokot. Mňa zase dojebali, bože! Ja sa vždy nechám nahovoriť na pičovinu. Teraz neviem, čo vyskočí a umrem. Ohutlas som prešiel s prstom v ryti, ty kokoda s úsmevom na tvári. Ty kurva vyjebaná. Do piče, prosím. Som mŕtvý. Čo to má na hlave, ty kokot? Nerozumiem tomu. Počkaj. To je... Ona je v našej izbe. Ľudia, to je naša izba. Dám si to slúchatka, ľudia. Musím. Som zvedavý, čo to spraví. Som zvedavý. Haló? Prosím. Už ide, ty kokot. Dobre, už stačilo nájsť lepku a budeme na konci, ty kokot. Normálne, dobre. Spravíme to, dohrám tú hru isto, ľudia, len si dozrá niečo nájsť, ja to mám píči. Jebli Horror Night skurvený. My lover's got humor.